Pred nejakým časom som urobil sériu videí o našej slnečnej sústave. Predstavili sme si Slnko a všetko, čo ho obieha. Vo vesmíre je toho ale oveľa viac. Naše Slnko je len jednou z mnohých hviezd v galaxii a v celom vesmíre. Mnohé z týchto hviezd pritom poznáme už celé tisícročia. Ale čo vlastne sú tie svietiace bodky na nočnej oblohe, to sme dlho nevedeli. Teraz toho ale o hviezdach už vieme veľmi veľa. A na niektoré z týchto znalostí sa pozrieme v tomto videu. Prejdeme si celý život hviezdy a ukážeme si, ako vlastne hviezdy fungujú. Najprv ale, čo to vlastne hviezda je? Jednoducho povedané, hviezda je objekt, vo vnútri ktorého prebieha jadrová fúzia. V jadre hviezd je extrémna teplota a tlak. A v týchto podmienkach sa jadrá ľahších prvkov spájajú a vytvárajú ťažšie prvky, pričom sa uvoľňuje obrovské množstvo energie a svetla. Aby táto reakcia dlhodobo prebiehala, musí mať kandidát na hviezdu určitú minimálnu hmotnosť. Je to asi 8% hmotnosti Slnka. Pokiaľ objekt túto hranicu nedosiahne, má smolu. Skončí ako hnedý trpaslík, čo je objekt na polceste medzi planétou a hviezdou. Teraz sa už ale vrhneme na kandidátov, ktorí týmto testom prešli a stali sa z nich hviezdy. Všetky fungujú v podstate rovnako. Ale rozhodne nie sú rovnaké. Ak ich chceme lepšie spoznať, musíme ich rozdeliť. Lenže ako? Môžeme ich deliť podľa veľkosti, od najmenšej po najväčšiu. Podľa hmotnosti, od najmenej hmotnej po najhmotnejšiu. Môžeme ich deliť podľa teploty, podľa farby, ako žiaria a podľa toho, ako intenzívne žiaria. Je toho veľmi veľa. Aby sme ale mohli hviezdy zaradiť do kategórií, nemôžeme sa pozerať len na jednu veličinu. Musíme ich niekoľko spojiť. A tu prichádza do hry HR diagram. Na zvislej ose máme svietivosť. Inými slovami, ako jasne by sme dané hviezdy videli, keby od nás boli všetky rovnako vzdialené. Slnko tu predstavuje hodnotu 1 a ako ideme hore, svietivosť sa zväčšuje. Na vodorovnej ose potom máme povrchovú teplotu hviezdy vyjadrenú v kelvinoch. Pokiaľ neviete, čo sú kelviny, tak v tomto prípade to môžete brať aj ako stupne Celzia. Rozdiel je tam minimálny. Ako ideme doprava, tak teplota klesá. Je to trochu zvláštne navrhnuté, lebo v grafe väčšinou smerom doprava hodnoty stúpajú. Ale čo sa dá robiť? Každopádne, na tejto ose máme aj farebné spektrum, ktoré ide od modrej cez bielu, žltú, oranžovú až po červenú. Tu sa dozvedáme prvú dôležitú vec. Povrchová teplota hviezdy priamo súvisí s tým, akú farbu vidíme. Tie najhorúcejšie hviezdy sa nám zdajú ako modré, zatiaľ čo tie najchladnejšie sa nám zdajú tmavo-červené. Podľa týchto farieb sú hviezdy rozdelené do tzv. Tried, ktoré sú označené písmenami O, B, A, F, G, K, M. Teraz sa už pozrime, ako máme hviezdy v tom diagrame rozmiestnené. Väčšina sa ich nachádza v páse, čo sa tiahne z horného ľavého rohu do dolného pravého rohu. Hovorí sa mu aj hlavná postupnosť a nachádza sa tu až 90% všetkých hviezd. Hviezdy hlavnej postupnosti sa niekedy nazývajú aj trpaslíkmi. To je trochu metúce, lebo mnohé z nich sú veľmi veľké. K tomu sa ale ešte vrátime. Táto postupnosť tvorí relatívne rovný pás, ktorý nám ukazuje, že v prípade týchto hviezd viac menej platí priama úmernosť. Vľavo hore máme hviezdy typu O hlavnej postupnosti. Jedná sa o tie najväčšie trpaslíky, ktoré sú 15 až 90 krát hmotnejšie ako Slnko. Ich povrchová teplota dosahuje extrémnych 30 000 až 52 000 kelvinov a nám sa zdajú modré. Ako sa po tejto hlavnej postupnosti posúvame smerom doľava a dole, hviezdy sú stále menšie, majú nižšiu povrchovú teplotu a na farebnom spektre sa posúvajú cez bielu, žltú a oranžovú až po červenú. Tým najmenším hviezdám sa hovorí červené trpaslíky. Niektoré majú dokonca len taký priemer ako Jupiter alebo Saturn, aj keď sú oveľa hustejšie a hmotnejšie. Majú aj tú najnižšiu povrchovú teplotu, niektoré len 2000 kelvinov. Pri takej teplote by ste ledva rozstavili chróm. Pre všetky tieto hviezdy platí jedna vec. Pamätáte si, ako sme hovorili o tom, že vo hviezdach sa atómy spájajú a tvoria ťažšie prvky? Tak hviezdy hlavnej postupnosti sa všetky nachádzajú na začiatku tohto postupu.
Z veľkej časti ich tvorí vodík, najľahší prvok, a oni ho spaľujú a tvoria z neho hélium. Ale raz sa im toto palivo minie. Čo sa stane potom? Aby sme si na to odpovedali, vráťme sa na začiatok. Do doby predtým, než samotná hviezda vznikla. Na jej mieste by sme našli mračno prachu a plynu. Postupne sa tieto častice k sebe navzájom priťahujú gravitáciou. Vzniká tak objekt, ktorý je stále menší a menší a má stále vyššiu hustotu. Potom v jeden moment dosiahne teplota a tlak v jadre tohto objektu hranicu, pri ktorej sa začne fúzia vodíka. Tým sa hviezda v podstate naštartuje. Táto fúzia začne produkovať obrovské množstvo energie, začne žiariť a začne robiť ešte jednu vec. Začne pôsobiť ako protitlak ku gravitácii. Tá sa snaží hviezdu stále stlačať do menšieho a hustejšieho objektu. Jadrová fúzia tlačí naopak smerom von a snaží sa hviezdu nafúknuť. Tieto síly sa navzájom vyrušia a hviezda zostáva v relatívne stabilnom stave. Dokiaľ nezačne vodík v jadre dochádzať. Ako náhle vodík dochádza, tak sa prestáva spaľovať. Logicky. Gravitácia potom už nemá prekážku a hviezda sa začne zase zmenšovať. Začne kolabovať. Ako sa ale zmenší, tak v nej ešte viac narastie tlak a teplota. Následne sa stanú dve veci. Poprvé, v jadre sa začne spaľovať hélium a vzniká uhlík. Po druhé, vodík, ktorý sa nachádzal vo vyšších vrstvách hviezdy a doteraz sa nespaľoval, dosiahne tiež kritickú hranicu a začne z neho vznikať hélium. Táto vrstva vodíka predtým nerobila nič. Bola len vonkajšou vrstvou, ktorá zhora tlačila na aktívne jadro, ktoré sa chcelo rozpínať. Teraz sa ale aj samotná vonkajšia vrstva začne rozpínať a doslova sa nafúkne. Z hviezdy sa tak stane obor. V diagrame sa posunie nadhlavnú postupnosť, pretože jej povrchová teplota sa nezvýši, skôr sa zníži, ale tým, že je omnoho väčšia, tak je aj oveľa svietivejšia. A to je vlastne aj dôvod, prečo sa tie hviezdy najprv volajú trpaslíky. Nie preto, že by boli malé, ale preto, lebo v budúcnosti budú oveľa väčšie. Časom ale dôjde aj vodík vo vyšších vrstvách a hélium v jadre. A hviezda začne zase kolabovať. Čo sa stane potom? To závisí od toho, aká hmotná táto hviezda je. Ďalším krokom by samozrejme bolo spaľovanie vzniknutého uhlíka v jadre a hélia vo vyšších vrstvách. Ale to nie je také jednoduché. Ak ste dávali pozor, tak vám asi došlo, že čím ťažší prvok chcete jadrovou fúziou vytvoriť, tým viac energie na to potrebujete. Ale tie najmenej hmotné hviezdy by sa mohli aj zblázniť. Na spaľovaní uhlíka v sebe už dosť energie nenájdu. Čo sa stane potom? Áno, pre tieto hviezdy je to koniec. Po skolabovaní sa vrchné, ľahšie vrstvy odrazia od ťažšieho jadra, rozletia sa do priestoru a vznikne z nich planetárna hmlovina. Z jadra zostane biely trpaslík. Objekt s obrovskou hustotou, ktorý je ale veľmi malý, vlastne podobne veľký ako planéty. Preto je jeho svietivosť veľmi nízka a nachádza sa pod hlavnou postupnosťou. Už v ňom neprebieha žiadna fúzia, len vyžaruje energiu, ktorú si nahromadil za svojho aktívneho života. Chladne ale len veľmi pomaly. Vlastne sa odhaduje, že žiadny biely trpaslík, ktorý kedy v našom vesmíre vznikol, ešte celkom nevychladol a nestal sa z neho čierny trpaslík. Ale čo tie hmotnejšie hviezdy? Tie v sebe pri tom kolapse ešte nazbierajú dosť energie na to, aby začali ďalšiu úroveň jadrovej fúzie, kde vznikajú ešte ťažšie prvky. Hviezda sa tak ešte o kúsok nafúkne a stane sa z nej nadobor. Tento proces sa môže zopakovať aj niekoľkokrát, pričom za každým vznikajú ťažšie a ťažšie prvky. Vo výsledku sú takéto hviezdy ako cibuľa. Majú niekoľko vrstiev a ako ideme k jadru, tak sú tvorené stále ťažšími prvkami. Aj tieto hviezdy to ale už majú spočítané. Aj tie najhmotnejšie z nich to dotiahnu len po železo. Ako náhle má hviezda železné jadro, príde koniec. Fúzia železa je taká náročná, že už neprodukuje žiadnu energiu, ale naopak ju spotrebúva. Hviezda, ktorá sa snaží spaľovať železo, je teda ako firma, ktorá je furt v strate. Nemôže fungovať ďalej. A tak sa z nej stane supernova. Skolabuje definitívne, tak ako sa to stalo aj tej menšej hviezde. Len je to neskutočne dramatickejšie.
Pamätáte si, ako sme hovorili o planetárnej hmlovine, o tých vonkajších vrstvách malej hviezdy, ktoré sú vyvrhnuté do priestoru? Tak supernova je oproti tomu, ako keby ste porovnali vlnky v rybníčku s tsunami. Vonkajšie vrstvy nad obrou sa pri kolapse rozmetajú s takou energiou, že výbuch supernovy dokáže na chvíľu svietiť intenzívnejšie než celý zvyšok galaxie. Pozorovania z 11. storočia hovoria napríklad o jasnom objekte na oblohe, ktorý bolo možné pozorovať aj cez deň. Všetky dôkazy, ktoré máme, svedčia o tom, že sa jednalo o supernovu vzdialenú okolo 6,5 tisíca svetelných rokov. Pre porovnanie, najbližšia hviezda je od nás len asi 4 svetelné roky. Po tejto udalosti zostane z hviezdy už len jadro, rovnako ako v prípade bieleho trpaslíka. Ale znovu je to dohnané do extrémov. Železné jadro hviezdy sa totižto pod vplyvom gravitácie zrúti do seba tak prudko, že protóny a elektróny sa zrazia dokopy a vytvoria neutróny. Vznikne tak neutrónová hviezda. Objekt, ktorý má priemer len pár kilometrov, ale jeho hustota je nepredstaviteľná. Pre príklad, predstavte si, že by ste zobrali celé ľudstvo a stlačili by ste ho tak, aby sa napchalo na jednu čajovú lyžičku. Ak by vám ani neutrónová hviezda neprišla dosť extrémna, tak niektoré hviezdy sa zrútia ešte ďalej a vzniknú z nich čierne diery. Body v priestore, z ktorých nedokáže uniknúť ani svetlo a ktoré sú mimo naše chápanie. Fascinujúce, tajomné, desivé. A takto pozitívne by sme ukončili toto video. Téma hviezdy je veľmi obšírna a najprv som o tom chcel urobiť 2 samostatné videá, ale potom sa mi to nejako podarilo spojiť do jedného. Dúfam, že ste sa z neho niečo dozvedeli a pomohlo vám to trochu lepšie pochopiť, ako hviezdy fungujú. Každopádne, veľa vecí tu samozrejme nezaznelo. Tak pokiaľ máte nejaké ďalšie otázky k tejto téme, napíšte mi ich do komentárov. Toto je Škola Primitívne a teším sa na vás na budúce. Majte sa.